Keď sme rozmýšľali o Makoki Van, že čo urobiť okrem umenia, tak ešte tam išla taká silná linka vzdelávania, že vlastne nielen to umenie priniesť von do Humna, do iného priestoru, ale aj to vzdelávanie, čo je moja taká silná téma a bol vlastne celá silná téma Makoky. A že ako robiť to vzdelávanie, že vlastne čo s tým urobiť, ako to prepojiť pre našich žiakov, pre náš ateliér, pre všetkých ľudí, ktorí nás obklopujú. Tak sme si povedali, že možno vonku, možno v Humne, možno spojení s Andrejom. No a vlastne ja som priskočila do tej linky s tým vzdelávaním, že vlastne ako urobiť to vzdelávanie. Pamätám si jeden náš taký dlhý rozhovor, ja som bola v DMke, hodinu sme spolu volali, ja som nakupovala a on so mnou volal a sme riešili. No a vlastne čo? Čo tam priniesť, vieš, že čo? Diskusie, workshopy, našu Zušku, študentov, kamarátov a vlastne celé toto z toho vzniklo, že sme mali podľa mňa workshopy, kde sa učili, kde niečo zažívali. Potom sme mali diskusie, kde mohli debatovať s umelcami. Potom sa tu stretla silná komunita našich bývalých známych z pedagogickej fakulty a to vzdelávanie sa mi tak prepojilo. Nielen, že to, čo my robíme, ale že vlastne priniesli sme sem ľudí, ktorí ho učia, ktorí ho tvoria niekde od základnej školy cez strednú školu po vysokú školu. A to bolo veľmi pekné sa na to pozerať, aká okolo toho bola komunita, že akí ľudia sa tu stretli, akí priatelia, všetci, ktorí sa dotýkajú buď umenia alebo vzdelávania. To bolo pre mňa veľmi silné sa v tom Humne na to pozerať a niečo sme tu zažili, niečo sme sa naučili. My sme sa niečo naučili. Ráno som sa naštartovala o 5:00 a pribrzdila som sa niekedy večer s absolútne takou eufóriou, radosťou, že som mohla byť s vami, že pri tom umení, pri tom učení, pri tom vzdelávaní. Point a energia bola to, že sme išli úplne taký na kolene, nevedeli sme, čo robíme, ale to, čo sa nám vrátilo potom, že ako tí ľudia, ktorí nás obklopili, že zažili niečo a oni nám dávali takú spätnú väzbu, že urobte to znova a urobte to aj v zime a cítili sme sa tu dobre a má to zmysel, že aj tí dobrovoľníci nám povedali, že áno, že prídeme a budeme to s vami robiť aj ďalej. Veríme, že aj tento rok, tak ako minulý, že zažijú aj také formy vzdelávania alebo aj toho umenia, ktoré možno nemôžu bežne zažiť, pretože ťažko sa robia a vyrábajú uhlíky niekde v interiéri a v škole alebo v našom ateliéri, takže prinesieme sem aj také techniky, s ktorými môžu sa stretnúť aj v Zuške, aj v ateliéri, ale prinesieme to aj sem, že budeme robiť aj s lisom, aj s linuritom, aj kreslenie na fóliu alebo iné rozmanité veci, ktoré nám ešte bežia hlavou, čo možno zapadne aj do tohto kontextu, koloritu a bude nám to tu sedieť a pasovať aj do tohto Humna.